Vedeli ste, že mnohé príznaky chronických a neurologických potiaží pramenia práve zo zápalu hlavových nervov? Medzi hlavové nervy patria okrem iného tvárové nervy, blúdivé nervy aj trojklanné nervy. Ak hlavový nerv postihne zápal v dôsledku vírusovej aktivity, chemických jedov a rôznych foriem toxínov, ako sú napríklad toxické ťažké kovy, alebo dokonca aj v dôsledku nejakého fyzického zranenia, môžu sa objavovať rôzne príznaky. Na hlavové nervy má aj vplyv to, čo sa deje s neurónmi. Väčšina ľudí s chronickými ochoreniami nemá priame fyzické zranenie hlavových nervov, no trpí však ich chronickým zápalom. Všetky chronické vírusové infekcie sú spôsobené EBV vírusom, HHV vírusom, rady od 6 až po 16, pásovým opárom, herpesom simplexom a rôznymi ďalšími herpetickými vírusmi. Všetky tieto herpetické vírusy spôsobujú zápal hlavových nervov. Práve tento zápal je zodpovedný za mnohé chronické a autoimunitné ochorenia, ktoré sú pre medicínu záhadou a nedokáže ich riešiť. Pri takejto forme zápalu hlavových nervov vznikajú rôzne neurologické ťažkosti, ako sú napríklad úzkostné stavy, rôzne formy demencií ako Alzheimer, Parkinson, ďalej obsedantno-kompulzívna porucha, potom je to biopolárna porucha, porucha príjmu potravy a rôzne takéto neurologické ťažkosti, ktoré sa nedajú medicínou liečiť. Nedajú sa liečiť pretože medicínska komunita nepozná príčinu vzniku týchto neurologických ťažkostí a ňou sú hlavové nervy ako základ. Do týchto problémov spadajú aj rôzne formy autizmu, ktoré sú medicínou neliečiteľné. Treba si uvedomiť, že všetky tieto neurologické potiaže, ktoré vás trápia, sú spôsobené rovnakou príčinou a ňou sú toxické ťažké kovy a vírusová herpetická záťaž. Pri týchto ťažkostiach je veľmi dôležité uvedomiť si, že nervy majú deficit glukózy, čiže glykogénu. To znamená, že pokiaľ začnete aj v takomto prípade konzumovať veľké množstvo ovocia, čo je základ, môže sa váš zdravotný stav naozaj zlepšiť. Samozrejme, nie je to iba o konzumácii ovocia, pretože nervový systém si vyžaduje naozaj patričnú dôležitosť a veľa starostlivosti. To znamená, že pokiaľ zaradíte napríklad 7-mesačnú detoxikačnú očistu, ktorá vás komplexne očistí a zmeníte životosprávu tak, ako vám to nastavím napríklad ja, tak sa môžete zo svojich zdravotných ťažkostí veľmi rýchlo dostať. Ak vás táto téma zaujíma, kontaktujte ma na telefónnom čísle v Centre zdravia, kde si dohodneme konzultáciu a vysvetlím celý postup. No a pokiaľ s vami rezonujú moje videá a môj obsah, dajte like, zdieľajte, dajte si odber a uložte si video, aby ste sa k nemu mohli čo najskôr vrátiť. Ahojte.